28. august, dneska sme začali točiť Versus. Ve Strašnicích. A natočil som na Zitke tu na V3-ky. Stále je 28. a natočil som na Štvanici ešte dneska jeden trik. August, sobota. Dneska sme chceli stočiť Versus, posledné dva triky inde, ale začalo pršať, tak sme skončili na Štvanici a natočil som ich tu a ďakujem všetkým za lajky, čo ste mi dávali a dúfam, že to finálové kolo sa bude páčiť. Dík, čau. Čau, je pondelí. Jsme v Moravských Budějovicích a začali jsme točit finále Versus. Čau, máme středu a točíme do finále Versus. Je čtvrtek a točíme ve Zlíně na Street Day.